tenisová je taká, kde sú aj badmintonisti. Vzhľadom na to, že u nás väčšinou prosperuje tenis, ktorý naši občania ľúbia, a tým pádom, keď si ráno zahrajú tenis, idú sa osviežiť na náš neplavecký bazén, ktorý je pekný, čistým prostredím, ja si myslím. A tento týždeň, čo sú tie krásne horúčavy, sme ho využili až tak veľmi, že 150-120 ľudí bolo každý deň na plavení od rána do večera do 6. a umožnili sme im tak, že od 6. do 7. do pol 8. môžu ostať na večernom plávaní, ktoré veľmi naši občania využívajú, aj ocenili, a každým dňom ich je 15 až 20-25 kúpajúcich na večer. Ráno na večerné plávanie, spokojná je mladá pani. A vidia, ako vychádzajú. No, to je ideálne, ja si myslím. Omlety, čo pečieme, tam sú vlastne nápoje, chladničky, chladené, nechladené, čipsy, popcorn, nechladené nápoje, kekse, energica.